Primátor Holíča Zdenko Čambal prijal vo štvrtok 16. júna vo svojej kancelárii členov Rotary Club Bratislava Deniup, aby spoločne so zástupkyňou Lenkou Látalovou odovzdali 10 funkčných notebookov deťom v sociálne slabších rodinách. Nebolo to prvý raz, čo táto medzinárodná organizácia pomohla holíckym deťom. Už túto aktivitu sme takto robili pred pár mesiacami, keď sme zistili, že tá digitalizácia, ktorá prebieha, tá internetizácia, hlavne kvôli tomu distančnému štúdiu, že nie všetci majú tú možnosť, aby mali doma nejaký ten notebook alebo počítač, tak sme oslovovali potenciálnych sponzorov. Tú spriaznenú dušu sme našli v tomto klube Rotary. Klub Rotary je známy svojimi humanitárnymi a charitatívnymi projektmi, v ktorých členovia dobrovoľne venujú svoj čas a schopnosti v prospech druhých ľudí. To je aj hlavné motto klubu, ktoré znie služba na prvom mieste. Vyzerá, že to má úspech, hlavne keď sa nám podarí získať zariadenie zo spoločnosti, ktoré už výpočtovú techniku nevyužívajú a vieme ju takýmto spôsobom vlastne posunúť ďalej, hlavne deťom, ktoré potrebujú výpočtovú techniku a umožní im to alebo zľahčím to prístup k informáciám a celkovo ten proces výučby je vyžadovaný dneska hlavne cez internet a cez výpočtovú techniku. Takže nás to rovnako teší, že sa táto spolupráca rozvíja a že už je to vlastne druhýkrát, kedy sme donesli takúto várku notebookov. Dištančné vzdelávanie počas pandémie poukázalo na problém nerovnocenného prístupu k počítaču a informáciám. Preto sa aj takýmto spôsobom rozhodli zástupcovia Rotary klubu reagovať na súčasnú situáciu. Určite by to nemalo byť iba jednostranné, teda malo by to byť ako rozumne rozdelené, teda aj moderné technológie, ale aj nejaké tradičné technológie, knihy a tak ďalej, osobný kontakt. Ale vyzerá to tak, že v tej našej dobe už moderné technológie sú nevyhnutnou súčasťou. Som presvedčený, že táto elektronická pomôcka, ktorá je dnes pomaly v každej jednej familii, pomôže a že tá edukácia pre tých žiakov, ktorí to potrebujú, bude o mnoho efektívnejšia a lepšia. A že to, čo sa naučili v tej škole, aj cez ten počítač ešte lepšie zúročia. Vyberaní boli na základe samozrejme tej príjmovej časti a odporúčania ich pedagógov a riaditeľa tej príslušnej školy. Takže to mali oni v rukách. My sme spolu so zástupcami klubu Rotary iba realizovali potom tú ich samotnú požiadavku, respektive ten register tých žiakov, ktorí oni predložili. Veríme, že notebooky budú využité správnym spôsobom a že aj na základe týchto nezištných aktivít bude mať každý žiak bez ohľadu na sociálnu situáciu prístup k rovnakému kvalitnému vzdelaniu.